Nebo a hviezdy, čo si mi z lásky vzal? Vráť mi tie hviezdy. To je jedno. To je jedno. Poznajú to. Tak čo, zaspievame si? Prší, prší, len sa leje. A tváraj milá dvere, milá má. Hanka spieva. Duša má, nezatváraj pred náma. Pekne. Milá má, duša má. A naprvú. Nezatváraj pred náma. No, výborne. Prečo som sa predstavil do učiteľky, prepačte? Sa budú pýtať potom v škole, a ste boli na tom inkognite? Áno, čo ste robili? Mali sme hudobnú. Výborné. Ja len kvôli ním, aby nemuseli ísť na 7 hodinu, vieš ešte.